budeme trénovať, budeme skúšať. Ty si rozprávala o aktívnych, neaktívnych ľuďoch. Ondro je ale veľmi aktívny, čo sa týka technológií, počítačov, tabletov, internetu. A sociálnych sietí. A práve o tom sa budeme rozprávať. Najobľúbenejšia sociálna sieť na Slovensku, ktorú používa 2,5 milióna Slovákov, od januára pripravuje isté zmeny a niektorí ľudia z toho majú obavy. Oprávnenie či nie? Oprávnenie. Dobré ráno, ahojte. Ono je to tak, že od 1. januára, keď sa prihlásime na tú najpopulárnejšiu sociálnu sieť na Slovensku, tak vlastne automaticky súhlasíme s novými podmienkami. Nemáme nejakú inú šancu, len súhlasiť, to znamená prihlásime sa, tak sme súhlasili. A v čom sú špeciálne tie nové podmienky? Špeciálne sú v tom, ono to tak na prvý pohľad Facebook tak pekne, by som povedal, servíruje, že nám bude poskytovať informácie a v skutočnosti reklamu, ktorá nám viacej vyhovuje, to znamená, ktorá je zameraná presne na nás, odpoveda našim podmienkam a teda viacej by nás mala oslovovať. Z toho druhého pohľadu, z toho používateľského, on vlastne zbiera tie všetky informácie, ktoré o nás vie a z toho si pripraví takú peknú digitálnu postavu, na ktorú presne napasuje tú inzerciu, ktorú vlastne on potrebuje predávať, pretože bude predávať naše informácie. A my sa na to pozeráme ako? My sa na to pozeráme tým spôsobom, že čo sa vlastne stane. Hej, ja to tu mám zobrazené, ak by mohla teda kamera zabrať. Som to tu niekde mal. Áno. Takže tu to máme. Áno, už to tu mám. Takže v skutočnosti to bude vyzerať takým spôsobom, ja to ešte zväčším trocha, že sa mi zobrazí informácia z môjho profilu, že Ondrej Macko odporúča mobilnú aplikáciu Televízia Markíza, pretože ja som si ju včera pozeral a táto informácia sa zobrazí pre mojich priateľov. To znamená, že využije sa ten efekt, že viacej, ako by som povedal, verím mojim priateľom ako nejakej anonymnej reklame. Takže využije sa viacej ten efekt, že keď ten Ondrej Macko to odporúča, tak ja si to tiež vyskúšam. To znamená, bude to také adresnejšie, také údernejšie, také presnejšie. Čiže robíš nám reklamu, ľudia budú viac pozerať tvoji priatelia Teleráno, tešíme sa, keďže tam máš fotku so mnou. Áno, máme s tebou fotku a tu mám teda profilovú, to som si vypýtal, skoro povolenie od teba, neskôr. A čo keď s tými podmienkami nesúhlasím, pretože tie fotky, ktoré spomínate, tak vlastne môže sociálna sieť využiť a predať niekomu. Áno, on to priamo uvádza, táto sociálna sieť, že on to bude robiť, takže neklame nás. Ja môžem s tým len nesúhlasiť, to znamená nepoužívať tú sieť, ale čo je podstatné, všetko, čo som doteraz použil, alebo teda odovzdal na Facebook, to on bude môcť používať. To znamená tým, že ja sa neprihlásim od 1. januára, tým len to, čo bude ďalej, sa nebude používať. Ale to, čo som doteraz dal, to všetko on môže použiť. To je jeho majetok. Relaxol som ťa trocha, či? A tak čo ja viem? Vieš, keď nič, tak povediac, keď sa normálne správaš a dávaš tam také bežné posty, tak sa ti nič nestane. Ale v prípade ľudia chcú dávať také šťavnaté veci, lebo tie zaberú pozornosť. Tak keď to človek robí, tak potom o výsledku je niekedy prekvapený. Takže ja to len zhrniem, kto nesúhlasí s novými podmienkami, netreba sa prihlásiť alebo nalogovať teda. Ondro, ďakujeme ti. Kto však má záujem vyhrať čosi v našom adventnom kalendári,